Božo. Áno, to až dvojka Rozhodnutá, každý dostal, čo sa zaslúbil. tak toto bude vypáska a nie vypáska. Slabá prčiku spod pánska seba zoutne. Nájdem slovenčinu, lebo tam mám iba furt čítať, A ty by si chcel čo robiť? byť údržbárom. So samými jednotkami chceš byť mým? No, A čo je krát? Ako keď prídeš na fajn. No, pôjde si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak. nie, ja nevydychujem. Po odovzdaní polročných hodnotení boli na pretrase aj detské lásky. Jožo, ty prestaň klamať! Do toho... Neskôr len raz. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky, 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 telky. Také hodnotenie písali lajdákom. Táto.